Po novom roku usporiadal rektor Prešovskej univerzity Peter Kóňa v Prešovskom atriu už tradičné stretnutie s novinármi. Pri tejto príležitosti zhodnotil minulý univerzitný rok, načrtol vízie a plány na rok budúci a spomenul aj rozbehnuté investičné projekty na Prešovskej univerzite. Čo sa týka takýchto našich vnútorných záležitostí, tak celé slovenské vysoké školstvo žilo minulého roku takzvaným zosúľaďovaním študijných programov, teda museli sme svoje študijné programy, ich dokumentáciu prispôsobiť, uspôsobiť tak, aby vyhovovala štandardom, ktoré vydala akreditačná agentúra Slovenskej republiky. Ako dopadne vyhodnocovanie študijných programov Prešovskej univerzity akreditačnou agentúrou, bude jasné v priebehu tohto roka. Novým študijným programom na univerzite by malo byť napríklad fyzikálne inžinierstvo na Fakulte humanitných a prírodných vied. Pokiaľ ide o víziu v tomto roku, tak samozrejme takouto bezprostrednou víziou, bezprostredným našim cieľom je vlastne obhájiť pozíciu, ktorú univerzita má, a to jednak vo vzťahu ku tomuto procesu, o ktorom sme hovorili, ku akreditácii študijných programov a ďalej aj vo vzťahu ku počtu študentov, čo je potešiteľné, že v predchádzajúcich rokov sa podarilo zastaviť pokles počtu študentov a v tomto roku, v tomto akademickom roku nám pomerne výrazne stúpol počet študentov. V minulom roku sa Prešovská univerzita musela vysporiadať jednak s končiacimi obmedzeniami pandémie covidu a jednak s vojnou na Ukrajine, keďže na univerzite študuje veľké množstvo ukrajinských študentov. Dnes sa už ale celkový počet študentov na univerzite mierne zvyšuje. V súčasnosti, v tomto prvom polroku nového roku, završujeme práce na takomto, my hovoríme zelený projekt, na projekte zlepšovania životného prostredia na univerzite, v rámci ktorého napríklad je vyhotovená aj kompletná projektová dokumentácia ku zatepleniu a rekonštrukcii plášte najväčšej budovy, a to vysokoškolského areálu na ulici 17. novembra. Prebehla rekonštrukcia takýchto zelených ostrovov v rámci tohto areálu, a to sú atria, ktoré už sú po rekonštrukcii, a ten projekt zahŕňa aj ďalšie kroky, ktoré majú viesť ku zníženiu využívania plastov a vôbec takémuto lepšiemu životnému prostrediu na univerzite.